13. novembra na Svetový deň dobrosrdečnosti si učitelia a asistenti pripravili pre žiakov divadielko o zvieratkách v lese, rozprávku o prijatí, priateľstve a o tom, že dobro má miesto v každom srdci. Po toľkom hľadaní tak krásny les, vôňa kvetov a húb. Ten čerstvý vzduch a to ticho. Počujete? To ticho je úžasné. Toto bude ten najkrajší domov pre mňa a moje líšťatá. V zime si tu postavíme nohy a vchod si vyzdobíme vetvičkami. Po nociach si budeme čítať rozprávky. Áno, toto je krásny les. Cítim sa šťastná, ako líška v kuríne. Okolo práve prechádzala lasica so vstýčeným nosom a v ruke držala zápisník o nových prisťahovalcoch. Všetko si zapisovala. Kto prišiel, kedy, s kým a dokonca aj to, ako vyzeral ich kožuch. Keď zbadala líšku, zdesene vykrýchla. Kto to tu leží v mojom lese? Líška? Čo tu robíš? Ja si hľadám len teplé miestečko na zimu. Nič neurobím. Sľubujem. V našom lese nebude zimovať žiaden oranžový pofiderný tvor. Veď si tu narušíme rovnováhu a poriadok. A kto bude kontrolovať čistotu šiši? Ty? Ty? A čo ak budeš v noci škriabať? Neškriabem. Alebo Bože chraň chrápať? Nechápem. Bakať? Ani to. Ale áno. Nie. Tento les má pravidlá a ty do nich jednoducho nezapadáš. Hej, zajac! Poď sem! Čo sa stalo? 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 Zajac! Čo sa stalo? Táto líška sa chce votrieť do nášho lesa. Povedz jej, že sem nepatrí. Líška, ty tu nepatríš. Či? Mali by sme jej dať šancu? Áno. Nie! Veď ak ju tu necháme, zajtra prídu ďalší. Líška sa len usmiala a drzo jej odvetila. Počuj, lasička, ja som síce malá, ale vôbec sa nepodobám dlhej palici na metle. A keby si ty vedela, koľko som sa nahľadala, kým som našla tento les. Les nie je tvoja obývačka, je to domov nás všetkých. Malých, veľkých, oranžových, hnedých, strakatých aj pásikavých. Slasť, berie, šupiny, všetci tu máme svoje miesto. Čo toto tu počujem? To sa tu háda, namiesto toho, aby si chystal zimnú deku z machu. Táto líška sa chce votrieť do nášho lesa. Povedz jej, že sem nepatrí. Milá líška,
našom lese, podotýkam v našom lese, sme si všetci rovní. Či máš chvost ako metlu, či máš nos ako mrkvu, zime si tu všetci pomáhame. A keďže ako som počul, čaká nás dlhá, tuhá zima, bude pre nás cťou, a tu s nami prečkáš. Ďakujem ti, medvedí. Veď každý nový priateľ zohreje viac ako teplý čaj zo šišiek. Dobre hovoríš, priateľ Macko. Veď les je veľký a krásny. A zmestí sa doň každý, kto má dobré a veľké srdce, plné lásky a priateľstva. Však, Maco. Prepáč, Líška, ja som to tak nemyslela. A ja sa ospravedlňujem. No dobre teda, ďakujem vám. Všetkým nám bude spolu veselšie. Správne, podajte si ruky, teda labky. A tak sa v lese zrodilo nové priateľstvo. Líška našla domov, Lasica sa naučila deliť, Zajac pochopil, že odvaha znamená postaviť sa za pravdu a všetci si zapamätali múdre sovine slová. V lese má miesto každý, kto má dobré srdce. Spolu hľadia do zrkadla, ľaľa, Líška, ty si malá, Lasica sa vysmievala, ale Líška spanila, Lasici to vrátila, za to ty si, Lasica, tla ako palica. Nesmejme sa, priateľovi, lebo krivda za vše bolí, na seba sa popozeraj a druhým sa nevysmievaj, ale pekne pospolu spievajme si veselú, pesnička sa vydarí, hrdilka nám naladí. Každý niečo má, čo iní nemáme. A kto je behlavý a Zuzka má hore oči, to má